Na tomto mieste sa už zanedlho začnú stavať základy pre 60 garáží. Ešte minulý rok mesto vypracovalo projektovú dokumentáciu. To znamená, jedna z akcií, ktorá bola zakotvená v tom akčnom pláne mesta Stredobovňa na najbližšie obdobie, bola aj vybudovanie garáží v tejto lokalite. Lokalita je vytipovaná a výstavba garáží vo fáze vybavovania územného rozhodnutia stavebného povolenia. Súčasne začína prebiehať už aj výberové konanie pre dodávateľa stavby. Presné finančné náklady budú známe až po ukončení výberového konania. Stať by sa tak malo niekedy v marci. V tejto chvíli ešte nie je jasné, či stavba bude majiteľom odovzdaná celá, takzvané na kľúč, alebo či sa vybuduje iba spodná stavba. To znamená pobetonovú dosku, základy, vrátanie komunikácií, prístupových, vrátanie osvetlenia, odvodnenia týchto ciest. A následne sa rozhodneme na meste, či budeme teda pokračovať v výstavbe, alebo ponúkneme odpredaj rozostávaných týchto ploch a vlastne ľudia si to budú stavať svojpomocne. Toto ešte nie je jasné dneska. Ak by sa rozhodlo, že záujemcom bude odovzdaná iba spodná stavba, problémom by mohla byť rôznorodosť garáží. Každý môže použiť, alebo mohol by použiť iné materiály, tak je taký zámer. Skôr by som povedal, z môjho pohľadu osobného by som skôr išiel do tej alternatívy postaviť tieto garáže na kľúč a následne ich podľa nejakého kľúča vlastne ponúknu občanom, ale nie je to ešte rozhodnuté. Uvidíme po tom prvom výberovom konaní, keď budeme vedieť presne podmienky, cenové podmienky tej spodnej stavby a nakalkulujeme si, koľko asi by vlastne stala aj tá vrchná stavba. Presný počet záujemcov mesto ešte nepozná, nebol totiž robený až taký podrobný monitoring. Rovnako sa rozhodne aj o tom, podľa akého kľúča budú stavby odovzdané ich majiteľom. Predpokladám, že nejaké prednostné právo tam dostane ľudia, ktorí tam samozrejme bývajú na východe. A asi použijeme klasické ponukové konanie, ktoré sa v meste už realizovalo aj pri iných akciách. Už niekoľko rokov sa taktiež hovorí o akútnom nedostatku parkovacích ploch, a to hlavne na sídlisku Západ. Pre tento rok sa v rozpočte mesta našli peniaze na ich výstavbu v rozsahu asi 100 parkovacích miest. Momentálne zvažujeme, v ktorej lokalite by to bolo také najakútnejšie. Jednoznačne nám vychádza lokalita okolo Ľubovanskej nemocnice a následne blok nazývaný Čínsky múr, blok AB, kde by sme chceli tiež posilniť tieto parkovacie miesta.